Vážení priatelia, zasa sa schádzame na našom diskusnom klube, ktorý má názov Nastal čas. A dovolte mi, aby som dnes srdečne privítal mojich hostí, ktorými sú pán Ľudovít Števko, publicista, a pán Roman Michalko, politológ a publicista. Ďakujem za pozvanie. Takže páni, srdečne vás vítam na dnešnom diskusnom klube Nastal čas a myslím si, že nakoľko ste odborníci a poznám vás z odbornej publicistickej praxe a samozrejme aj politologickej praxe, tak dneska by som navrhol takú veľmi závažnú tému, ktorá hýbe dnes s touto spoločnosťou, a je to vlastne korupcia. Keď dovolíte, toto by bola taká naša prvá diskusná téma. A bol by som veľmi rád, keby sme sa v prvom rade venovali, a rád by som si vypočul, a samozrejme určite aj tí, ktorí budú sledovať tento náš diskusný klub, aký máte názor na študentský pochod, ktorý bol zameraný proti korupcii. Nech sa páči. Ja by som začal vlastne tým, čo to tá korupcia je a ako ju hodnotiť, pretože to je jednoducho tak stará vec, ako je samotné ľudstvo. Korupcia sa nedá vykoreniť, dá sa proti nej bojovať, áno, ale nemusí to byť vždy víťazstvo. Analytici slobodného trhu sa nad tým zamýšľali, ako je to možné, že tá korupcia tak úžasne prekvitá. Vlastne, že je to systémová vec, ktorá je vlastne na dennom poriadku, je v Európskej únii, je v parlamente európskom, je všade v týchto štátoch. To je skutočne masová vec. A dospeli k takému názoru, že to je fenomén, špecifický fenomén trhu. Áno. Ale nehovorí sa teda o tom, o celom systéme, lebo asi ten systém neprináša teda len korupciu ako veľmi negatívny jav, ale máme tu napríklad úžerníctvo. To je zrovnateľné. Ak je korupcia nemorálna, tak úžerníctvo je morálne. Donedávna predsa úžerníctvo bola doslova legálna vec. Teraz sa to trošku okresalo zákonom, ale tá podstata zostáva. A mňa veľmi udivuje na celej tej veci, že sa tak strašne zaoberáme korupciou. Dobre, treba sa ňou zaoberať, treba bojovať proti tomu. Ale sú tu iné dôležité systémové chyby, ako je napríklad veľká sociálna nerovnosť. Veď to je úžasné. A zatiaľ nejaký pochod, nejakú demonštráciu som nezažil, ktorá by bola proti tomuto strašnému, doslova strašnému fenoménu, ktorý trápi v podstate celý svet, a to je sociálna nerovnosť. Tých vecí by sa našlo samozrejme viacej, preto ma udivuje, že práve teraz sa zrazu objavilo, že treba ísť do ulic a treba niečo proti tomu robiť. No už sa malo robiť samozrejme dávno. Veď spomíname si, že boli aj za bývalých vlád prekvitala korupcia. Bola kauza Vláčici. Bolo toho neskutočne veľa. Áno, za Radičovej vlády napríklad kauza Osrblie a ďalšie veci, nebudem ich teraz spomínať. No a zrazu je to až nápadné, že sa to takto prebudilo. Keď sa skutočne proti tej korupcii začali robiť, pripravovať určité veci, určité zákony, systémové veci, áno, vznikla tu NAKA, vieme, čo to je. A teda študenti sa odrazu pustili, či sa pustili, to je druhá vec, do takejto veci ako protikorupčný pochod. Nebolo by v podstate na tom nič zlé, keby to nemalo určité svoje pozadie. A práve o to ide. A zrovna študenti, na ktorých sa to vzťahuje, pretože vieme, aké boli korupčné prípady, za skúšku sa platilo. Áno, do indexu sa vložili peniaze. A to sú tí študenti, ktorí by mali bojovať aj proti tomu, lebo toto už nebol jediný prípad. Tie prípady boli minimálne 2 alebo 3, ktoré boli odhalené,
že sa takýmto spôsobom upláca. A ešte už poslednú vec. Tá korupcia prirodzene bola aj za bývalého režimu, bola aj za socializmu. Bola to tzv. Drobná korupcia, kde sa platilo lekárovi všimné, kde sa platilo za prijatie syna alebo dcery na vysokú školu. To bola tá drobná korupcia. Teraz ide o korupciu takého rozmeru, že už ide o milióny eur. No, možno až miliardy. Keď dovolíte, len jednu maličkosť, jednu poznámku, hneď vám dám slovo. Toto, čo ste teraz povedali, by si mal vypočuť aj pán, alebo teda študent Dávid Straka, ktorý vlastne ani nemal šajnu o tom, prepáčte, že použijem taký voľný výraz, že čo je to akcia, alebo teda čo je to gorila, hej, a čo je to vlastne akcia Baštanák. No, nech sa páči, pán Michal. Ten základný problém je v tom, že máme tu úplne nový fenomén politický a možno aj politologický, že sú to tzv. Strany jedného problému, ktoré sú bežné v politologickej praxi. Sú to strany zelených, ktoré majú v podstate jednu agendu, alebo ja neviem, niektoré strany národné, ktoré majú, ja neviem, sebaurčenie alebo niečo podobné ako hlavný a jediný bod. A tu nám vznikajú tzv. Protikorupčné strany. Bolo by to do istej miery pochopiteľné, ak by tí ľudia, ktorí sú za týmito stranami... Máme na mysli politické strany. Áno, politické strany, samozrejme. Teda konkrétne hovorím Oľano. To je ako kvázi protikorupčné hnutie, ktoré má v podstate čarovný prútik na všetky neduhy spoločnosti je vymýtenie korupcie. Jednak je to teda nemožný stav, lebo aj v tom Dánsku, aj v tom Fínsku, aj v tých škandinávskych krajinách, kde najvyššia miera korupcie nejaká je. Jednoducho, ako ľudia vždycky budú hriešní, tak vždycky bude aj korupcia. Problém je v tom, že oni to stavajú ako všeplatný liek. Oni v podstate nemajú iný program. A čo je najhoršie, extrémnym spôsobom polarizujú spoločnosť a používajú také metódy, ktoré sú ťažko unfair. Zneužitie študentov je jedný z nich. Unikli informácie o tom, o pozadí protikorupčného pochodu, kde ich briefovali pani Grešo, ktorý sa znal známy iba tým, že teda vystupoval v veľmi trapnej politickej agitike Únos a prípadne pán Mojžiš. A to je už druhá vec. Ja sa môžeme k tomu pozadiu. Ja chcem povedať inú vec. Ale k tomu pozadiu sa vrátime. K tomu sa vrátime, ale aby sme si pozreli... To určite bude zaujímať. Vec, ktorú nikto v médiách nepertraktuje, nikto nehovorí a vzniká falošná ilúzia, že ľudia, ktorí verbálne sa vehementne bojujú proti korupcii, sú vlastne tí čistí a akože bezpoškvrní, tak treba im povedať jednu realitu. V roku 2010, kedy vstúpili do koaličnej vlády Iventy Radičovej, celé spektrum politické a všetci lepšie informovaní novinári mali už kauzu Gorila, ako hovorilo sa o tom verejne, Mečiar, že sa kšeftuje s odposluchmi, s prepismi a tak ďalej. Každý to vedel. Vedel to Sulík, vedel to Matovič, vedel to všetci. Kauza Gorila, ak by náhodou niekto nevedel, je najväčšia korupčná kauza, kde sa presne popísal mechanizmus, ako fungoval FNM, ako Bubeníková vyplácala Dzurindu, ako si rozdeľovali provízie a to boli stovky miliónov eur. Títo ľudia, ktorí dneska robia zo seba najčistejších čistých, veľmi dobre vedeli, s kým idú, s hlavnými gorilami, s Dzurindom a s Miklošom. Vedel to Sulík, vedel to Matovič a držali hubu a krok a išli do takejto skorumpovanej vlády. Tesne pred Vianocami, tuším v 11. roku, to išlo vonku, niekto to dal na web a teda z Mikloša a z Dzurindu urobili politické mŕtvoly. Mali ešte 6% SDKU, ale v podstate bolo jasné, že ich éra skončila. Čo je podstatné? Dnes títo ľudia bez zardenia, bez zahambenia majú plné huby o tom, že je tu nejaký Mordor, Smer a tak ďalej. A ak sa oni zničia, tak oni sú to najväčšie zlo a v podstate to je jediný spôsob, alebo jediný cieľ, alebo jediná prekážka, aby Slovensko bolo dokonale prosperujúce a tak ďalej. Je to veľká a podlá lož. A čo je už absolútne, nechápem, z psychologického hľadiska je to buď ťažká porucha osobnosti, alebo ja to už neviem inak nazvať. Po tom, čo sa zverejnilo, akým spôsobom podnikal pán Matovič, ako brutálnym spôsobom optimalizoval dane. 600 km denne, 200 neviem koľko tisíc kilometrov za rok. Ako bez
najmenšieho uzardenia prišiel a povedal v televízii, že áno, on bol najpracovitejší človek, ostatní ľudia mali Vianoce, ale on 600 km s matkou chodil na Fabii. Jednoducho to je niečo neslýchané. A tento človek má v sebe toľko drzostí, že robí zo seba najčistejšieho z čistých. Jeho Bielikvon Vandák povedal všetky modely, ako to fungovalo, ako sa prepisovalo ze SROčky, ako optimalizoval. Klame a v pohode. Jeho nekritické politické stádo, ktoré ho bere ako... Tá perfídnosť, až perverznosť je v tom, že jeden z najväčších podvodníkov sa vydáva za najčistejšieho človeka, čo je pre mňa psychologicky nepochopiteľné. Pochopiteľné je to iba v tom, že médiá nejakým spôsobom masírujú jednu časť spoločnosti a ľudia nie sú schopní do hĺbky vnímať. A ešte chcem povedať jednu záležitosť. Najväčšia kauza, korupčná kauza obdobia po roku 2016 je kauza Bašternák. Poviem, aby bolo hneď na začiatku jasné. Kauza Bašternák má veľkosť alebo výšku okolo 2 miliónov. Cirka toľko bol štát cez DPH a cez tie fiktívne obchody okradnutých. Je to veľká kauza a je to neprípustné preto. Zatiaľ sa o tom takto hovorí, v týchto číslach. Hej. Povedzme, že to sú veci, kvôli ktorým boli tie každotýždenné demonštrácie v priebehu leta a jednoducho celé médiá to mali akože úplne, že hlavný mediálny prúd, to bola hlavná téma. Mimochodom, tie pochody viete, koľko stáli? Však to nie je podstatné. Skoro toľko, koľko je tá kauza. Však v poriadku. Hej. Podstatné je to, že skrátka 2-miliónová korupcia je nepriateľná hlavne preto, lebo je tam jasné a jednoznačne prepojené na politické špičky. Takže treba to jasne odhodnúť. Keby mal elementárnu mieru súdnosti, Kaliňák už dávno nie je vo vláde a keby mohol Fico ho odvolať, tak asi by to urobil, ale nemôže. Čo je ale podstatné? Dajme si do konfliktu alebo do kontrastu týchto Bašternákových 2 milióny a napríklad privatizáciu US Steelu. Dnes US Steel ponúka fabriku, do ktorej nikdy v podstate neinvestoval, len vyberal zisky, 1500 miliónov alebo 1,5 miliardy dolárov. Dzurinda ju dal za 60 miliónov. Rozdiel 1440 miliónov. Kto demonstruje pred Miklošovou haciendou, pred Dzurindovou? 1440 miliónov proti 2. To je v poriadku, takáto zlodejská, doslova zločinná, alebo ja hovorím, esenciálna ekonomická vlastizrada je v poriadku. Média to neriešia, média je to v poriadku, trhový mechanizmus. Chceli sme Američanov, 1440 miliónov nikoho nevadí, 2 milióny je najväčší problém. Ďalšia vec. Privatizácie slovenských elektrární. Všetkých 40 elektrární, to znamená Vojany, Nováky, Bohunice, Mochovce, svetelné parky, veterné parky, slnečné parky, všetky možné elektrárne, ktoré sú, 780 miliónov. A návrh bonus... Gabčíkovo, nemajú. Návrh bonus, 30-ročný prenájom Gabčíkova. Čiže 40 elektrární plus Gabčíkovo za nejaké 1 euro. Po 15 rokoch prevádzkovania, kedy neinvestovali Enel Taliani, chcel a aj prevzal cez rozhodnutie Krajského súdu štát Gabčíkovo do vlastnej správy. Vyhrážka, arbitráž s odškodným 550 miliónov. Čiže za 40 780 miliónov, za 15-ročný prenájom 550 miliónov. Esenciálna ekonomická vlastizrada. A nič, všetko je v poriadku. Tak teraz by som sa rád spýtal tých mladých poplatených ľudí, ktorým dávajú rozumy, či vedia o tom. A či to, čo sa stalo predtým, je v poriadku. Problém je, že keď ja o tom napíšem, som v malých printoch, ale do silných médií sa nedostaneme. Aby ľudia konečne vedeli, kto a kedy kradol, aké obrovské miliardy sa rozkrádali v časoch minulých. A to je len nič, akože keď si zoberieme celú privatizáciu aj strategických podnikov, alebo aj predtým v podstate tú privatizáciu veľkých podnikov, tak to boli neporovnateľne väčšie veci. A toto je v poriadku. Tomu sa hovorí eufemisticky transformačné náklady. No ale to je práve ten problém, aby si konečne ľudia uvedomili, že ako bojujú tu nás za drobné a pritom obrovské miliardy im odišli. A hlavne, pozri, kto hovorí. Matovič je ten posledný človek, čo má právo niekomu vstupovať do svedomia. Je to ťažký daňový podvodník, a on rieši absurdity, že má premlčanú ako dobu, že v podstate ho už nemôžu stíhať, lebo v čase, kedy bol koaličným poslancom, sa to zahladilo. To je niečo neslychané. On nikdy
nerieši to, či niekto je trestne stíhaný, či má rozsudok súdu, ani jeden rozsudok nie je, ale nálepkuje kdekoho, ale pri sebe je citlivý. Jednoducho je to strašné. Problém je, že to je proxy téma. Ja vám ale na chvíľočku skočím do reči, dobre, lebo aby sme rovnomerne rozdelili trošku čas pre ostatných a rád by som k tomu mal zo pár poznámok, keď dovolíte, pretože u obidvoch ma zaujali určité vyjadrenia, ktoré by som chcel nejakým spôsobom potvrdiť aj z vlastných nejakých vedomostí. Nehovorím, že skúsenosti, ale vedomosti. Hovorili sme nielen o korupcii, ale pán Števko, vy ste načali otázku úžery. Ale veď ľudia vedeli, koho volili a koho mali a koho chceli voliť. A kto je tu hlavný úžerník v tomto štáte? Ja neviem, ja si myslím, že to ľudia vedeli. A to nehovoriac, že to je, dajme tomu, zosobnené v jednej osobe. Tá úžera tu prekvita všade, od všetkých možných inštitúcií, napríklad aj bankových, alebo od rôznych sporiteľní, nebudem teraz konkrétne menovať samozrejme ktoré dávajú rôzne hypotéky a tak ďalej. A mladé rodiny a mladí ľudia musia splácať 30 alebo 35 rokov a ako dôchod... strechu nad hlavou. A nielen to, ale vôbec nemajú istotu v tom, že by boli zamestnaní. A toto je to, čo ste hovorili a to s plnou vážnosťou potvrdzujem, že to je veľký sociálny problém. Obrovský sociálny problém. A pokiaľ ide o to pozadie, pán Michalko, o ktorom ste vy hovorili, podľa môjho názoru, ja mám na to ešte iný pohľad, aby ste vedeli, aký. Prečo práve stredoškoláci? Prečo už nie vysokoškoláci? Prečo nie robotníci? Alebo prečo nie podnikatelia? Prečo nie iná skupina ľudí? Alebo dôchodcovia? Prečo nie dôchodcovia? Prečo začali stredoškolákov oslovovať? Pretože stredoškoláci nie sú právne zodpovední. Viete si predstaviť, že by na takomto pochode vznikol nejaký problém a že by napríklad musela polícia zasiahnuť, čo by to bol za obrovský problém. Ja nie som obhajca politiky tejto vlády, ani politiky Smeru, ale samozrejme už duplomne politiky opozície. Ja sa snažím, aby sme objektívne sa pozreli na veci, ale keď bol nejaký problém a keď už nebolo na koho sa obrátiť a keď mal byť ten problém určitým spôsobom zobjektivizovaný, tak si vybrali všetky režimy. Väčšinou takúto vekovú skupinu, pretože táto veková skupina sa možno o 2 roky stane voličmi. A toto sú úplne cielené veci, ktoré je vidieť a je tam absolútne vidieť aj to, akým spôsobom do toho zasahovalo, ktoré veľvyslanectvo, pod akým mandátom to robili, kto ich k tomu inštruoval, kto sa predtým stretol s rôznymi organizáciami tretieho sektora, toho grémia tretieho sektora, ktoré je platené zo zahraničia, ktoré noviny to propagovali a tak ďalej, a ktoré médiá sa toho chytili akým spôsobom. Čiže nehnevajte sa, že som povedal nejaké svoje extempore k tomu, ale myslím si, že to je práve tá skupina, ja ich nechcem nazvať, že tí mladí ľudia nie sú hlúpi. Oni len majú dnes, sú zmanipulovaní a majú úplne iné záujmy. Preto sa ani nedivím, že ten Straka nevie nič. Hej? No, čiže oni boli do toho vyslovene vtlačení. No, stredoškolská mládež, to je z môjho hľadiska, ak sa na to ja pozerám, to je nepopísaný list papiera. Pretože tá politika skutočne, popri tom, že majú štúdium, iné záujmy, bolo pre nich v podstate vec, ktorá bola vyslovene v úzadí. A práve preto boli stredoškoláci ako stredobodom v hľadáčiku istých síl, ktoré ste vy už pomenovali, že treba to obratiť týmto spôsobom. Ešte jedna vec. Predsa revolúcia, oranžová revolúcia na Ukrajine sa začala študentmi. Oni to možno ani tak nemysleli, ale bol to ten prvý sled, ktorý niečo začal. A toto je metóda, ktorá proste jednoducho platí všeobecne, že treba sa obrátiť na túto mládež, ktorá sa dá ľahko zmanipulovať, na ktorú sa dá zapôsobiť. Osobne si nemyslím, že bol za tým Matovič alebo ktorákoľvek politická strana. Oni sa toho iba chytili. Aj keď tá paralela tu je medzi tým, čo sa dialo, tie zhromaždenia pred Bonaparte a študentským pochodom, to na seba nadväzuje. Pretože Bonaparte a tie zhromaždenia skončili nijako. Šlo to do stratena. Vyšumelo to, išlo to do stratena. Bolo treba vymyslieť niečo iné. A tak sa toho chytili
jednak média, môžeme to jasne povedať, kto to bol, denník N, denník SME. Prečo hovorím práve o týchto ľuďoch? Pretože to uniknuté video hovorilo jasne. Tam neboli len iniciátori, ale priamo inštruktori, ktorí dávali rozumy, ako na to ísť, čo mať na letákoch. Tých letákov, ja som teda, pretože ma to zaujímalo, bol na tom prvom pochode, tak 11 000 letákov na kriedovom papieri bolo pripravených s otázkami, respektíve s témami, ktoré sa tam, a s heslami, ktoré sa budú vykrikovať. Prepáčte, to je v poriadku, to by mi tak nevadilo. Viete, prečo by mi to nevadilo? Lebo keď sa čo organizuje, treba to pripraviť. Však to je logické. Kto to financuje? Ale to je, tam je tá otázka. Kto sú tí inštruktori a kto to financuje? To je podstata veci. A nie len to, však transparenty a podobne. A teraz druhá vec. Keďže som bol na tom pochode, hneď som bol pred tým čelom, aj som si to fotografoval a tak. Za veľkým transparentom skutok sa stal, ktorý niesli pubertálna mládež, decká, ktoré nevedeli, prečo to je. Pre nich to bola zábava. Za tým transparentom sa skrýval dospelý človek, mohol mať 45 rokov, ktorý bol ako vyvolávač hesiel. Tak zvolal, my nie sme ovce. Na to hlas dievčenský, chlapčenský, hlásky, my nie sme ovce. Fico do basy, znova, hej, ako odpoveď. A tak ďalej. A kto mali všetko do basy? No tak čo toto je? Tak majú tam vyvolávača. Ja som ho nepoznal, ale bolo jasné, že to je jeden z tých inštruktorov, ktorý sa tam skrýval, ktorého nebolo vidieť, pretože tak bol nejak prikrčený za tým transparentom, ale vyvolával heslá. Čiže zlodej povedal, ešte chcem povedať, Roman to už ako povedal, že ktorí ľudia tam boli, že teda nie len herec, ako pán Grešo, ktorý teraz kandiduje za župana nitrianskeho, aj keď nemá šance, ale predsa, no, tak to je už druhá vec. Že tam bol pán Mojžiš, ktorý je spolupracovníkom áno, v Hrybovom týždni. To sú tí ľudia, ktorí dávali tie rozumy. Tretia vec, samozrejme, mimovládky, ktoré sú vždycky kdesi asi v pozadí a tak. Už aj preto, lebo napríklad títo dvaja študenti, Dávid Straka a Karolína Farská, oni sú v tom, nie je to hnutie, je to mimovládna organizácia, ktorá združuje stredné školy aj vysoké školy, kde sa proste učia, je to rétorické cvičenia, ako nastolujú si problémy, oponujú si a hovoria. To je debatné kluby. Debatné kluby, ktoré boli napojené na Open Society, teda na Šerešovú nadáciu otvorenej spoločnosti. Prvým riaditeľom tejto spoločnosti bol terajší poslanec, pán Poliačik. Takže keď si to dáte dohromady, vlastne kto je za tým a o čo ide? Im ani nejde o tú korupciu. Bol tam ešte jeden študent, ktorý sa volá Popovič. Študentská revolúcia. To je iný Popovič. Aha. Toto je študent, nejak 20-23 ročný, ktorý študuje na právnickej fakulte. A samozrejme, on sa nechal počuť aj z tribúny priamo, že sa hanbí za to, že na tej istej škole, kde on študovali takí právnici, ktorí teraz likvidujú ako právnici, ktorí sú pri moci a vo vláde a v parlamente a kdekade, ktorí vlastne likvidujú celý tento systém a demokraciu a ktorí sú vlastne hlavní zástancovia tej korupcie, pretože ju priamo aplikujú v praxi, pretože ryba smrdí od hlavy. Ale tento študent sa objavil na rôznych dokumentoch a fotografiách, ako je prijatý na americkom veľvyslanectve pánom americkým veľvyslancom, že? A asi tam nebol len tak, ako že bol na káve. Ten základný problém, prečo zobrali stredoškolákov a študentov je, že je to veľmi vhodný materiál. Tí ľudia sú ešte celkom nedozretí, nezorientovaní, ale je tam nejaký prírodzený generačný spor a chcú sa vždycky mladí búriť voči establishmentu, voči tým, ktorí vládnu, voči tomu skostnatenému, starému a tak ďalej.
nie je to náhoda, že práve medzi stredoškolákmi majú tie tzv. Extrémistické strany, napríklad Kotlebovo najvyššie percentá, oveľa viac než v inej spoločnosti. Oni potrebujú mať nejaký objekt, voči čomu sa budú búriť. A oni pekne ich zneužijú, naservírujú im to, dajú im polopravdy, dajú im nekomplexné informácie, ako keby, že dajte mi mávatko a povedzte, ako volať Slava, ja si nájdem ten správny smer, tak to je presne naopak. Ten potenciál vzdoru tam je a oni ho využívajú. A zneužívajú. Je to prirodzené. Tak, že ale čo je najpodstatnejšie je to, že oni si uvedomili, aj vďaka tomu, že maximálne nevhodné sa vybral ten termín vlastne od začiatku júla do konca augusta, že majdanizácia Slovenska vďaka figurke Badnoviča v podstate padla. Ono to vyšumelo, bolo to zle načasované, zle urobené a hlavne robila to extrémne nedôveryhodná osobnosť. Hej. Je také veľmi vtipné veci, že v podstate Matovič hnal šéfov strán, ktorí mali byť na jeho kandidátke na detektor lží. Ak by on išiel na detektor lží, tak vyhodí do povetria poistky v polovici Slovenska, lebo ten klame takým spôsobom, že by sa prepálili obvody všade. Jednoducho je to absolútny nonsens a strašné je to, že tie najskompromitovanejšie politické sily si berú, toto je už akože totálne vyrábanie lží, to je ťažká Orwellovčina. V podstate taká krásna metafora, vrah o morálke káže, to hovorí Kryl. Toto je úplne že esenciálne na to, že pozri sa, kto hovorí. Tí najväčší podvodníci majú plné huby toho, že sú najspravodlivejší, najčestnejší. Človek, ktorý to vidí do pozadia, tak jednoducho musí byť zlé. Ešte jednu maličkosť, keď dovolíte, lebo aby sme ďakujem teda za tieto vyjadrenia, ale aby sme trošku sa posunuli ďalej a samozrejme budem sa pýtať aj na to, že čo s tým? Čo by sme navrhli? Ako to vidíme my? Aké je tam riešenie? Ale ešte predtým by som dal, skôr než teda sa pripravíme možno na tieto odpovede alebo na tieto vyjadrenia, by som to nejakým spôsobom spojil, že teda budeme hovoriť, alebo máme hovoriť dnes, alebo chceme hovoriť a natíska sa myšlienka, že kto je vlastne extrémista potom. A ako to súvisí? Nielen s výrazom, ale s obsahom extrémizmu ako takým. To už je úplne nová téma. Je to nová téma, ale predsa toto sú extrémistické záležitosti. Veď keď takýmto spôsobom sa manipuluje s ľuďmi a so študentami a s určitou vekovou kategóriou, veď to je extrémizmus v praxi. Tak kto je tu vlastne extrémista? Zasa budeme hovoriť, že zlodej kričí chyťte zlodeja? Lebo extrémizmus môže mať rôzne podoby. To není len to, že my si predstavíme teraz extrémistu, že extrémista je ten, kto je samovražedný extrémista a ktorý sa vyhodí do povetria a zoberie zo sebou, 100 ľudí, alebo extrémista je ten, kto napálí do dvojčiek, hoci vieme, kto to boli, akí extrémisti. Teroristi, to je rozdiel. Teroristi, extrémisti, politologicky sa to dá troška vyštrukturovať. Je to extrémizmus v praxi, ktorý sa volá terorizmus, hej? Určitým spôsobom. Mohli by sme do slovíčkariny a išli, ale toto ja nie je podstatné. Ja to beriem teraz tak, že ako to chápu ľudia. Jasné. Lebo ľudia na Slovensku nepoznajú teroristov, ale je im vtláčaná myšlienka extrémizmu. A to si môžu dávať do súvislosti s terorizmom, hej? Lebo teroristov ako takých sme na Slovensku našťastie ešte nezažili. Nech sa páči. Ja by som extrémistami, teroristami možno tiež, extrémistami nazval niekoľko ľudí v slovenskom parlamente. Áno, a jeden prvý už bol menovaný, to je Matovič. Viete si predstaviť väčšieho extrémistu? Čo ten človek povyvádza? Škoda to pomenovať. Ja sa síce usmievam, ale je to tragédia. Áno, je to tragédia. No a potom odrazu ako istý novotvar sa tu objavil ako politický extrémizmus. Zrazu máme tu politický extrém. A pýtam sa, kto sú tí extrémisti, teda v tom politickom slova zmysle? No tí, ktorí nesúhlasia alebo majú iné názory, ako sú oficiálne názory politických strán. Nijak ináč sa to nedá nazvať. A súvisí to potom aj so slobodou názoru, so slobodou prejavu. Hej. Predsa nemožno nazvať extrémistom toho, kto má iný pohľad na slovenskú históriu. Nemožno ho nazvať
pretože má na to svoj názor a slobodný názor, ktorý môže vysloviť a nemožno ho preto nazvať extrémistom. Teraz odmyslíme si o to, že nechcem menovať politické strany, na ktoré sa to vzťahuje, ale je to akosi pomýlené toto celé. Máme vôbec nejakých extrémistov takých, že áno, bolo by ich treba, lebo extrémista, treba ho zatvoriť, pokiaľ to naozaj je taký extrémista, že by mohol spôsobiť nejaké spoločenské zlo. Ale ja takého extrémistu nikde nevidím. Aj keď sa teda robia všelijaké, teraz dá sa povedať, razie, zoberú mobily, počítače. Pre Boha, v akej dobe to žijeme? Veď toto sme už zažili. Hej? Kto so mňou nesúhlasí, ten je extrémista. Jednoducho. Hej? Trapnočky fašista. Trapnočky fašista. Alebo trapnočky fašista a podobne. Narába s tým aj pán Havran, oficiálny komentátor. Nie, človek, ktorý má monopol na verejný diskurs, čo je nonsens na pôde verejnoprávnej televízie. To je ďalšia téma, ale mohol by si to skutočne doplniť. Takých je bohužiaľ viacej. Áno, čo s tým? To je tá základná vec. Prvá základná vec je demaskovať falošných prorokov. Dneska je to teda Matovič, ktorý extrémnym spôsobom posúva to prostredie politické, dostáva politickú kultúru na samé dno a prerážajú stále znova a znova. Sociálne siete zrodili fenomén hejterov, nenávistných ľudí, ktorí v podstate rozvášňujú tie davy a v podstate nejakým spôsobom spôsobujú, že naša spoločnosť sa posúva úplne, že polarizácia je možno ešte horšia ako za tzv. Mečiarizmu a je absolútna neznášanlivosť voči iným názorom, ale čo je podstatné, dnes je situácia taká, že v podstate chýba aj sebareflexia druhej strany. Určite ľudia, ktorí majú jasné a jednoznačné prepojenie na veci, ktoré nemajú čo v politike robiť, by mali odísť. A nechápem, kde sa stratila sebareflexia takého Kaliňáka, lebo každý normálny človek po takom tlaku by odišiel. Aj politická strana, ak by boli v normálnej pomery, by vytesnila, pretože povedala, áno, skúšal si niečo robiť, chytili ťa jednoducho ďalej. V podstate on potenciuje veľmi dobrý cieľ na to, aby bol ďalej ostreľovaný a vlastne, aby sa ako keby to hnisanie ďalej predĺžovalo. Čiže chýba aj politická sebareflexia a ega niektorých ľudí spôsobujú, že ani nie je možné, lebo aby sa stabilizovala situácia. A teraz poďme k tomu akože takzvanému extrémizmu. Dneska žijeme v čase absolútnej diktatúry falošných pravidiel politickej korektnosti. To znamená, sú zadefinované veci. Čo je to politická korektnosť? Je to to, že o istých témach sa smie hovoriť iba jedným spôsobom, s vopred určeným výsledkom a každý, kto si dovolí mať tú odvahu nereagovať alebo neísť z tej hlavnej línie, je okamžite nálepkovaný, vytesňovaný mediálne, dokonca profesne likvidovaný. To je úplne že absurdita. Ja to hovorím, mentálne nastavenie tejto spoločnosti. Čo to robí toto? Robia to médiá? Robia to... Aj médiá. Niekoho mediálne likvidujú. Mediálna poprava, to je taká dobrá vec, ktorá sa kdekomu stáva, vrátane aj mne. A potom je to nastavenie spoločnosti, že napríklad, ak chcete robiť, ja neviem, v odborných kruhoch, ak ste historik alebo spoločenský vedec, ak si dovolíte sa odchýliť od jedinej správnej a možnej interpretácie, tak ste profesne zlikvidovaní. Jednoducho, dneska vás nedajú do Joachimova, ale skončíte ako v 70. rokoch. To je návrat normalizácie. Vtedy bola nejaká línia, ktorá bola zadefinovaná. Ak ste ju neakceptovali, tak ste boli vytesnení z profesie a mohli ste, ja neviem, robiť kuriča, ale to je dneska skoro to isté. Návrat 70. Ja vám ale skočím do reči, beriem to, čo hovoríte, ale potom toto nám vnúcuje Európska únia, alebo si to robíme sami? Nie. Alebo si to robíme sami? V Maďarsku napríklad politická korektnosť nefunguje tiež v Európskej únie. To si robíme sami, respektíve establishment. To je podstatné povedať. Sami si to robíme. Establishment nejakým spôsobom. Každý štát to má niekde inde. V Nemecku, ktoré má nejakú vnútornú traumu, má to veľmi citlivo nastavené, lebo 33, 45 a tak ďalej. U nás sa dneska hlavný mediálny prúd a tí výrobcovia pravda, výrobcovia doktrín dostali pod palec nielen hlavný mediálny prúd, ale dostali aj štátnu správu a oni nejakým spôsobom
vytesňujú nepríjemné názory. Krásne to vidno na mentálnom prostredí spoločnosti rané 90. roky, kde, ja neviem, profesor Dedica dostával sa do televízií, diskutoval, polemizovalo sa, dávali argumenty jedni druhý. Dneska sú vytesnení. Dneska títo ľudia sa nedostanú do žiadnych médií. Sú absolútne... priamo fašisti. Nehovoriac o toto, sú nálepkovaní, sú likvidovaní. Významný mladý historik Lacko je ako profesne zlikvidovaný. Áno, ale v poriadku. Ale keď sa bavíme teda o korupcii, extrémizme, tak potom toto môžeme nazvať takisto určitým druhom korupcie. To je déjà vu normalizácie. Normalizácia bola zadefinovaná taká, že ľudia zväčša už nešli do väzenia. To je morálna korupcia. To je morálna korupcia. To môžeme terminologicky riešiť. Že čo je to? Korupcia je, keď niekto dostáva nejakú výhodu. Toto hovorím, že je neznášanlivá spoločnosť. Ale pozor, tí ľudia dostávajú výhodu, presne ako hovoríte. Dostávajú výhodu tvoriť názor, respektíve presadzovať názor, že toto je všeobecný názor spoločnosti. A v tomto je ten problém, lebo to je iba môj názor, že to tak nazývam. Pozor, ja vám nechcem vnúcovať ako môj názor, alebo že musíte to takto volať, alebo že to niekto musí tak volať. Ale korupcia nie je len to, že ja niekomu dám 50 alebo 100 eur za to, že jednoducho čo mi vybaví, alebo čo mi dá pod pultom, alebo vybavím si skúšku. Korupcia je aj o tomto. Ja by som povedal, že to je nastavenie spoločnosti, ktorá nie je ani náhodou slobodná. Slobodná spoločnosť znamená stret ideí, myšlienok a názorov, ktorí v otvorenej debate sa hľadajú tie najlepšie riešenia. Dneska z debaty sú vytesnené niektoré názory a sú okamžite nálepkované a sankcionované. A to je ten problém, že sme v takom mentálnom postavení alebo v takej... Akože to je déjà vu, to je návrat, to je ako keď človek vníma a pamätá, ja som teda bol ešte malý v čase normalizácie, ale však rodičia nejakým spôsobom žili vtedy a tá mentálne nastavenie spoločnosti je skoro také isté. Čiže systém ako chutí moc, hej? Ako chutí moc, alebo že bola doktrína poučenie z krízového až po 14. zjazde a kto sa odchýlil a kto mal iný názor na bratskú pomoc, tak jednoducho bol vytesnený. Viete, v čom je ešte problém, ako to vidím ja, my žijeme v informačnom váku. Doslova v informačnom váku. A mediálne sa táto vec rieši tak, že sa isté veci, isté fakty, isté deje, isté udalosti priamo sa o nich mlčí, zamlčiavajú sa. A mlčanie je niekedy horšie ako klamstvo. Práve som sledoval napríklad nie z našich médií, čo sa dialo na takej Ukrajine nedávno. Bol tam jeden veľký pochod pravého sektora, pohrobkov Galície SS, ktorý pochodoval, bol to pochod sily, pochod energie, vo Lvove k soche, k veľkej Stepana Benderu. U nás ani slovo nebolo o tom. Ani slovo. Že sú tam tie Ani Porošenko nič nepovedal. Čože? Ani Porošenko nič nepovedal. Ani nezatelefonoval nášmu prezidentovi, že pozri, čo som zorganizoval. Alebo napríklad hladové pochody z východu na Kyjev. To sú 200-tisícové pochody. Takzvané mierové pochody a hladové pochody. U nás sa o tom nič nedozviete. U nás viete len to oficiálne, prebere sa to zo CNN. Mimochodom to CNN má veľké medzery vedomostné, zemepisné a vôbec. Jasne, hlavne o tej borovičke naposledy. O tej borovičke, no tak to je skutočne fascinujúce. Oni nevedia ani o Európe veľa toho. Jednoducho týchto vecí, alebo napríklad Sýria. O Sýrii sa nedozviete o tých udalostiach, ktoré sú tam, objektívne informácie. A keď už nie objektívne, aspoň aj z tej druhej strany, z jednej aj z druhej strany nie, tu je oficiálna doslova propaganda a takýmto spôsobom sa existuje. Ja by som troška spresnil, alebo nechcem povedať, že polemizoval, ale treba zásadným spôsobom rozdeliť médiá hlavného prúdu a alternatívne médiá. No však samozrejme. Inak povedané, ale čo sú alternatívne médiá? Tam takto. Aktívny človek
si vie nájsť tie názory, ktorý chodí na internet, tam je mnoho alternatívnych názorov, vie si na YouTube to sa nazýva konšpirácia. No, to si môžu, ale práve to, že vznikli konšpirátori, znamená, že tieto médiá začínajú byť relevantné, pretože proti ním bojujú a snažia sa ich vytesniť z inzertného trhu a podobne. Čiže v poslednom roku predsa len to nie je také zúfale, lebo nastáva niečo také, čo ja volám tak pracovne fojtikizácia médií. Inak povedané, na konci socializmu už nikto oficiálnym médiám neveril a všetko si dával naopak, lebo ideologický tajomník, čo povedal, tak to už nebolo, tam boli aj tie vtipy. Že treba povedať, že ten Fojtík bol teda ten, ktorý... Ideologický tajomník UV. Lebo veľa ľudí to nepozná. Z našej generácie by ešte mohlo. No, ale dobre. A dneska Fojtíková to bola iná tá Irenka, čo bola v tom. To je možné, ale s Bolkom Politkom, čo hrala, to bola Fojtíková, ale tá nebola jeho dcera. Tá nebola, nie. Čo je podstatné je to, že mladí ľudia nepozerajú televíziu a hlavné médiá. Samozrejme, tie hlavné médiá hlavného prúdu majú tú výhodu, že v podstate interpretujú a formujú názor. Aktívni ľdia si vedia tie alternatívne informácie nájsť, ale musia byť aktívni, musia vyhľadávať. No, ja mám každý deň 40, 50, 60 mailov a keď nemám čas ani, ale dobre, ja len hovorím, že aktívny človek si vie nájsť. A hlavne vznikajú mediálne startupy, ktoré sú úspešné, či už je to web hlavné správy, Zemavek a podobne. To znamená, že hlavne, to je to najpodstatnejšie, začínajú sa toho báť. Pretože robia všelijaké weby, ktoré ich... Kto sa toho začína báť? Začínajú sa báť zadavatelia reklamy a predstavitelia tzv. Štandardných médií, ktoré vydajú všelijaké konšpirátori a podobne, ktoré kádrujú, krágľujú, snažia sa dávať, že pozor, nebezpečné. A robia to preto, lebo už sú relevantné. Keby boli irelevantné, keby boli úplne marginálne, tak tá aktivita v podstate nestojí za to. Nehovoriac o tom, že robia aj medvediu službu, lebo oni vlastne spropagovali. X ľudí povedali, no perfektne, konečne som dostal zoznam webov, ktoré za to stojí si pozrieť. Takže áno, smataná podobný kádrovači a krágľovači. Ešte Benčík. To je figurka. Títo ľudia v podstate zisťujú, že ľudia už nie sú vždycky schopní spapať im všetko. A teraz ide o to dostať sa do takého módu, aby mienkotvornosť stúpala, aby tie alternatívne názory boli silnejšie, aby mali väčšiu mienkotvornosť, ale celkom zjavne sa tu ukazuje, že v politickej sfére už nastal nejaký zlom. Sú tzv. Štandardné strany a sú protestné strany. Dneska 34%, 35% voličských hlasov dostali protestné strany. Strany protestu, ktorí sú proti establishmentu, ktorí spôsobu, akým funguje. A samozrejme, časť je akceptovaná a časť je neakceptovaná. A to môžeme ísť aj k tomu extrémizmu, že... No som rád, že sa k tomu vracame, je to v takých dvoch rovinách. Prvá a základná vec je, že ako zadefinovať extrémizmus. Tak napríklad zoberiem si precedens. V roku 2007 alebo tak nejak sa zrušila Slovenská pospolitosť preto, lebo, a to je to podstatné, presadzoval v svojom programe stavovský štát. Moja základná interpretácia je, že je adekvátne zrušiť politickú stranu, pokiaľ chce zmeniť spoločnosť mimo pravidiel hry, ktoré sú dané. Demokracia o pravidlách. To znamená, ak pripravujem prevrat, ak si zháňam zbrane, ak chcem obsadiť televíziu, rozhlas a neviem čo, ovládnuť a chcem takýmto prevratom, pučom, vtedy je úplne adekvátne a samozrejme, že sa tento systém alebo táto strana, táto skupina zakáže, ľudia sú stíhaní za trestný čin. Pokiaľ príjmem pravidlá hry, idem so svojím programom do volebného boja, pokiaľ osvedčím, že mám dosť voličskej podpory na to, aby som ten program presadzoval a chcem ho presadiť podľa procedúry, ktoré sú zadefinované, inak povedané, na to, aby nejaká strana zmenila náš systém akože liberálnej demokracie na stavovský systém, by potrebovala nie nadpolovičnú, ale ústavnú väčšinu. A poviem to tak, ak by štandardné strany boli tak skorumpované, tak znevážené s takou nízkou dôveryhodnosťou, že by nejaká extrémistická strana mala 60% hlasov, no tak si to tá spoločnosť zaslúži. Nič také sa nehrozí a preto nakoniec aj máme teda horúcu záležitosť, pokus o zrušenie LSNS. Je to maximálne hlúpy ťah, lebo nerieši vôbec podstatu.
to, že ľudia sú naštvaní, že volia protestné, že v podstate už nevidia iný systém a povedia, radšej to dám niekomu, kto ešte nebol v tom systéme, lebo možno otvorí priestor, dá nový vzduch do názorov, otvorí diskusiu, tak toto je absurdné, pretože tieto strany prijali pravidlá hry, hrajú podľa pravidel hry a majú právo sa nejakým spôsobom o to uchádzať. Ak by nakoniec máme klasický precedens. My sme prešli prevratom. V roku 90 alebo 89 sa zrušil ústavný článok 4 o vedúcej úlohe strany a z nejakého režimu, z nejakého systému, ústavnou cestou, síce pod tlakom námestí a podobne, sa urobila kvázi pluralitná demokracia, ktorá dneska je. To znamená, nie je to vedúca úloha. Áno, zmenil sa ústavným spôsobom systém. Dobre, ale viete čo, toto je možno na samostatnú diskusiu, na samostatnú debatu. To je teoretická vec, stavovský štát. Ja by som sa ešte predsa len vrátil k tomu, lebo myslím si, že tí, ktorí pozerajú, alebo budú nás sledovať, tak potrebujú, alebo potrebujú nás počuť, čo si myslíme o tom, ako sa dá vlastne s tou korupciou zatočiť. Aké riešenie máme, alebo čo navrhujeme. To je, myslím si, možno aj podstata našej debaty, lebo z tej korupcie strašne veľa vecí vyplýva a samozrejme, už sme hovorili aj o polarizácii spoločnosti, ďalších nejakých fenoménoch, ktoré tu fungujú, ktoré sú veľmi zlé, o celom, že to ovplyvňuje celý sociálny systém, ovplyvňuje to názory ľudí, vedomie, polarizuje to spoločnosť a tak ďalej a tak ďalej. Ale čo s tou korupciou? Stačí to, čo navrhol pán premiér, že vyčlením 15 miliónov eur a navrhujte? Stačí to? Alebo je to nejaký krok? Má to nejaký zmysel? Prvá základná vec, ktorú treba povedať je, že miera korupcie postupne, aj keď pomaly klesá. Je to neporovnateľné, čo boli v divokých 90. rokov, kedy skutočne zo dňa na deň bola mega korupcia. Ľudia, ktorí mali predtým panelák, sa stali vlastník, teda žili v paneláku. No. Prepáčte mi, ja s vami nemôžem súhlasiť v tomto a nesúhlasím s vami. A poviem vám prečo. No. Pretože tá korupcia sa teraz robí oveľa skrytejšie, ako sa robila predtým. Ale tie objemy nie sú ani zďaleka také, aké boli. Ja som o tom vôbec nepresvedčený. Ja si myslím, že sú dokonca v niektorých prípadoch aj oveľa väčšie. Pretože s veľkými peniazmi a s veľkým nadobudnutým majetkom môžete urobiť oveľa väčší biznis a tá korupcia narastá na základe tej korupcie, ktorá bola a ktorá bola v tých 90. rokoch, tá korupcia len narastá. Lebo ja pod korupciou chápem nielen finančnú korupciu, ale korupciu rôzneho charakteru. Čiže neberte to zlom, ja vás nechcem poučovať, ja hovorím len svoj názor. Musíme si definovať termíny, že čo je to korupcia, lebo pokiaľ ide korupcia o tom... Ale vôbec všeobecne, čo s korupciou v akejkoľvek podobe, čo s ňou, lebo ja si vôbec nemyslím, že by bola menšia, prepáčte. No, takto, ja len... Poznáš recept? Nie. Ako vyriešiť korupciu? Ten recept neexistuje. Ani zákon. To je fundamentálna otázka morálneho profilu a nastavenia spoločnosti. Tak. Toto je tá vec. Absolútne súhlasím. Myslím, že na tom sa zhodneme. Na tom sa zhodneme, len treba si povedať jasné, že aké sú podmienky. Po roku 90 bola najväčší transfer majetku v rámci spoločnosti. Vznikla nobilita ľudí, ktorí sa stali veľmi častokrát neprávom, neschopní, nekompetentní vlastníkmi podnikov, celých systémov. Kuponová privatizácia bol obrovský podvod, kedy IPF, investičné privatizačné fondy, ovládli celé sektory priemyslu. Vtedy práve vznikli tzv. Finanční žraloci, kedy podvodom vylákali ľudí akcie a ovládli celé sektory a dneska vlastne majú oligarchizácia spoločnosti, majú pod palcom média, majú celé sektory politikov a tak ďalej. To som naznačoval pred chvíľou. To vzniklo v 90. rokoch. Ale to som pred chvíľou naznačoval. No pozor, vtedy to vzniklo. Vtedy neboli žiadne tendre, výberové konania a tak ďalej. Dneska technikáliami máme úrad pre verejné obstarávanie. Dneska sa nahrubo bagrom už nedá tak ľahko kradnúť, ako sa dalo v 90. rokoch. Dokonca ani tak, ako to bolo, keď bola Gorila. Dneska si myslím, že potom, čo to preniklo a ukázalo sa, ako to fungovalo, je to už oveľa ťažšie a ľudia sú opatrnejší. Áno. Áno, prepáčte, ale dneska, napadla ma jedna myšlienka, ja sa ospravedlňujem, napadla ma jedna myšlienka a to súvisí s tým, ako chutí moc. Na základe toho, že má niekto moc, dnes nemusí kradnúť takýmto spôsobom. Dnes stačí zdôvodňovať. Napríklad miliarda na nezmyselné vozy pre armádu. To je zlodejina najhrubšieho zrna, ktorú vôbec nepotrebujeme.
pretože tam sú také provízie za špeciál, že to si nevieme ani predstaviť. Hej? Ďalšia, neviem, 0,5 miliardy alebo koľko, za vrtuľníky. A hlúposti. Niekto má, lebo veď na čo nám to je? Povedzte, na čo nám to je pre tých 15 000 vojakov, ktorých tu máme. Pán Kiska povedal, že do roku, neviem, 20 musíme mať 2% HDP, že nonsens, ono to nerozhoduje. Ale pán Kiska mohol povedať, čo chcel. Najprv nech vysvetlí, prečo bol v Keni. No, lebo tam sa tiež dosť obchoduje so zbraňami v Keni, že? Viete, a sú tam rôzne stretnutia. Ale ja som nechcel tým nič povedať. Ja len hovorím, čo som počul. Ohromne ste mi nahrali na smeč, lebo som sledoval túto záležitosť a síce onen veľký výlet do Kene a na safari. Pretože tam bolo safari. To lietadlo bolo plné dámami tretieho sektora, ktoré sa teda zaoberajú ľudskoprávnymi záležitosťami. A tie potrebujú vedieť, čo je safari, nie? No, ale veď, dobre, to je to podružné. Ale som sa zamýšľal nad zmyslom celej tejto cesty. Hej. Prečo? Aké obchody čo sa tam... Ja už z hodou okolností za minulého prezidenta som bol na jednej takejto ceste a tam sa uzatvorilo 10 zmluv obchodných, ktoré mali... ktorých teda význam ide až do dnešných dní. A nebudem menovať kde a čo to bolo, ale toto bola veľmi zaujímavá cesta. No dobre, Keňa. Uhuru Keňata je jeden africký diktátor, ktorého mali súdiť za genocídu, pretože tam samozrejme bola vojna, a občianska vojna a tak ďalej. No, bol aj pozvaný do Štrasburgu, no ale zistilo sa, že teda áno, je obvinený, ale svedkovia nie sú, pretože už boli mŕtvi, dali ich zabiť. A za takýmto človekom ide predstaviteľ jedného demokratického štátu v strede Európy a najväčší humanista, ide a filantrop na návštevu. Je síce pravda, že tam varí najviac peňazí ide ako na podporu týchto krajín proste. Ako v rámci Fondu Solidarity. V rámci Fondu Solidarity. Nuž ale teraz si predstavte, že len 1/10 z tých peňazí, čo tam dávame, a nie len my, sa dostáva tam k tomu účelu, k tej chudobe, k tým slamom, kde tam žijú. A kde je tých 9/10? No to sa rozkradnú. No to sa rozkradnú. To je ten takže vlastne koeficient. Toto je nehorázna. Takýmto spôsobom proste strkáme ako pštros hlavu do piesku, že dávame peniaze niekde, o ktorých vieme dopredu, že budú rozkradnuté. Prepáčte, ale jednu maličkosť ešte doplním, keď ste o tomto hovorili, a nechám vás dopovedať samozrejme, lebo aj to, čo ste vyhovorili, pán Michalko, je obrovská tendencia v ostatnom čase, že podľa vzoru určitých politikov alebo podľa vzoru určitých politických strán, ktorých predstaviteľmi sú oligarchovia a ktorých predstaviteľmi sú tí, ktorí nadobudli obrovský majetok v určitých rokoch. Nehovorím, že vždy to bolo len podvodným spôsobom, ale niekedy za veľkým majetkom je vždy obyčajne veľký zločin. To je také všeobecné pravidlo a také všeobecné porekadlo. Ale pozrite sa, kto sa tlačí do politiky. Už nestačí týmto ľuďom to, že budeme sa spoliehať na poslancov a budeme podplácať poslancov. Jednoducho chcú si presadiť svoje priamo vlastnou politickou stranou za vlastné peniaze, aby si mohli tvoriť vlastné zákony. Bez toho... V Čechách to je, samozrejme tam je to typický vôbec. Bez peniaz do politiky tak, ale toto je obrovská záležitosť. Pretože keď má niekto za prezidentské voľby zaplatiť pokutu 12 miliónov za to, že 10-násobok toho, o čo prekročil rozpočet a jednoducho možno preto nevymenuje sudcov ústavného súdu, lebo ho nemá kto odsúdiť, aby to konečne zaplatil a ľudia sú so všetkým spokojní. A ešte všetci tvrdia, že je to najuznávanejší a najfantastickejší politik a prezident, akého sme kedy mali. Kto to z neho robí? Čo je to za hlúposť? Ja takého človeka nepoznám, ale je to tak asi. No. A na čo je vlastne ten zákon? Neviem, akého človeka nepoznáte. Ktorý ho pokladá za nejakého filantropa. Ale ja som asi medzi inými
len keď si pozriete prieskumné agentúry, že? A keď si pozriete výsledky, ako masírujú verejnú mienku. Áno, čo povedal onen študent Straka? Najúžasnejší prezident je pán Kiska. A čo čítate, pán Straka? Denník N, inak sa k tomu ani veľmi nedostávam. Pretože to bola tá inšpirácia. Viete, to je jednoducho, ty si hovoril, že teda ľudia majú už aj iné názory a možno sledovať inde. Ale väčšina berie ten mainstream, ešte ho stále berie. Bohužiaľ, samozrejme, že postupne ten mainstream stráca pôdu pod nohami a robí všetko preto, aby sa udržal svojich čitateľov, aby proste tí ľudia, ktorí stoja za tým mainstreamom, teda finančne, aby vedeli, do čoho dávajú peniaze, že to sú proste nejaký profit z toho majú. Ja by som ešte sa vrátil k tým veciam. Viete, keď sme hovorili o ľuďoch, ktorí sa na tomto ako podieľajú. Však si predstavte takého toho pána Benčíka. Nerád to spomínam, je to bývalý učiteľ, dôchodca, robil v nejakom plátku, tam, neviem, okresnom. Áno, alebo krajskom, to už je jedno. Tento človek sa vypracoval dnes na jedného profesionálneho udavača. Dovolujem si to takto povedať, pretože on vyberá z rôznych teda internetových zdrojov články, názory, ktoré proste zhromažďuje a okamžite ich posiela ako extrémistické. Pozor, sú extrémistické na generálnu prokuratúru. No čo iné to je? Čiže o týždeň to môže byť aj náš prípad. Samozrejme. No a tohoto človeka prijíma pán prezident s veľkou pompou, takisto ako oného výtvarníka, pána Kalamusa, ktorý znehodnocuje sochy, ktorý proste jednu trápny happening, alebo jak by som to nazval, nejak ináč sa to nedá nazvať, urobil s tou bronzovou sochou, kde nahý proste napodobňoval súlož. Áno, to všetko. A takýchto ľudí jednoducho prezident prijíma. Toto sú tí, ktorí by mali byť ako ten vrchol tej demokratickej, tej spoločnosti, toho názorovej relevantnosti. Aj nositeľia toho mravného pátosu, ktorý my proste ako žijeme. No vedie toto strašné. Treba mať reálne očakávania od reálnych vecí. Ja neočakávam od nejakého printového denníka, že bude objektívny, jednoducho od Hríba určite neočakávam, že bude nestranný, pravdivý, slušný, neviem aký. Čo treba ale jasne požadovať a treba na to v maximálnej miere poukazovať a vyžadovať, je, aby médiá verejnej služby také boli. Lebo tie sú z koncesionárskych poplatkov a tie majú vyvažovať. Sú názorové denníky a samozrejme tiež moje názory nemusia byť sterilné a vyvážené. Ja mám svoje nejaké hodnotové ukotvenie a na základe neho vnímam a interpretujem v podstate spoločnosť okolo seba. Čo je ale podstatné je to, že áno, dnes je situácia taká, že je nastavená, že vytvára ešte tie vzory a vtláča to, čo je správne, čo je nesprávne. Ale čo som chcel, najväčšie nebezpečenstvo, je to trend posledných 5 rokov, že vstupujú oligarchovia, ako to bolo povedané, priamo do politiky. Taký najbrutálnejší prípad je Babiš, ktorý najprv skúpil všetky mienkotvorné médiá a dneska má obrovskú mediálnu palebnú sílu a zároveň ovplyvňuje ľudí. Nechápem celkom normálnych ľudí, okrem takých nejakých inzitných interpretácií, že však on už si nakradol dosť, tak už nepotrebuje kradnúť ďalej. Prečo ľudia volia a veria ľuďom, ktorí prišli veľmi pochybným spôsobom k majetkom? Dodnes sa nevie, od koho a ako mal peniaz na Agrofert. V Českej televízii bola veľká vlastne reportéri, ktorí sa tomu niekoľkokrát venovali. U nás Penta skupuje médiá mienkotvorné. Zatiaľ teda má iba 45% v smečku, ale v pluske, sedmičke plus jednotke má majoritu absolútnu, takisto v trende. Čiže dnes vtláčajú vzory a určujú diskurs vlastne oligarchovia. Nehovoriac o tom, že potom
to, čo by malo ju vyvažovať, povedzme diskusná relácia s otvoreným koncom a ktorý na tej vyššej úrovni alebo do väčších hĺbok spoločenský diskurs nejakým spôsobom prediskutováva a dáva nejaké inšpirácie pre smerovanie spoločnosti, tak jednoducho má monopol jedna veľmi úzká vrstva okolo bratislavskej kaviarne, kde nikdy nie sú iné názory, kde sa všetci len drukujú. Ak náhodou, tak je brutálna presilovka 3 na 1 a v podstate oni indoktrinujú v podstate celú spoločnosť, lebo hovorí sa, že značnú časť relevantných názorov sa do verejnoprávnych médií nedostane, lebo je vytlačené, lebo sú nevhodné. Hej, a to je problém, s ktorým treba bojovať a na ktorý treba poukazovať a ktorý treba riešiť. Jednu maličkosť iba... Nechajme to, čo sa deje v Čechách. Nie, to na Slovensku hovorám. Ale si hovoril o Babišovi. No, u nás Penta. Jasné, páni. Nemáme oligarchu v Grasalkovičovom paláci? Páni, veľa sme toho porozprávali. Samozrejme, snažili sme sa držať témy, ale tá téma je, tak by som povedal, obsažná, tak je prieniková do iných problémov a iných oblastí, že ani sa nečudujem, že sem tam sme trošku ako ušli, takže sa ospravedlňujem aj všetkým tým, ktorí budú túto reláciu a tento náš diskusný klub pozerať, ale skúsme urobiť nejaký záver. Skúsme si povedať každý za seba, ako by videl riešenie tohoto problému, čiže riešenie korupcie, po prípade riešenie extrémizmu. Lebo myslím si, že tí, ktorí nás sledujú, by to radi od nás počuli. Nech sa páči. Domnievam sa, že nejaký recept na odstránenie korupcie fakticky neexistuje. Univerzálny recept. Univerzálny. To nevyrieši nejaká zákonná úprava. Osobne si myslím, a ja poznám jedno také krásne porekadlo, Adolf Jozef Záturecký to má vo svojej zbierke porekadiel, je to taká hrubá kniha. A je to jednoduché, že ryba smrdí od hlavy. To je riešenie na všetky neduhy. Ak neodstránime z toho rybníka tie hlavné ryby, ktoré spôsobujú, povedzme, korupciu, tak sa nikam nedostaneme. Tie malé rybičky, ktoré sa vychytajú, to nič nevyrieši. To sú naozaj drobnosti. Tam musí byť jasný, odstrašujúci príklad týchto veľkých rýb. A ako na to ideme? Kauza Gorila je nevyriešená. Pán Malchárek vo svojej veľkej rezidencii, vo svojej vile, pokojne užíva výdobytky svojich nápadov. Viete, a to už sú roky. A nič sa neudialo. Pokiaľ sa nevyriešia tieto zásadné veci, ktoré budú pôsobiť ako odstrašujúci príklad aj pre tých oligarchov, aj pre tých veľkých, mocných, čo majú peniaze, čo si udržujú obrovský štáb právnikov, ktorých zo všetkoho vysekajú. Pokiaľ sa s týmto neurobí poriadok a nezatne sa do toho sekera, tak nám to nevyriešia drobné odhalenia drobných korupčných prípadov. Toto je princíp celej hry. Na toto musíme nájsť odvahu. Teda musí prísť štátnik alebo garnitúra, ktorá nájde túto odvahu a zatne. A ktorá bude mať tú silu. Aby našla takú odvahu. Áno, pretože to je naozaj to je žeravá vec a to nikto už do toho nechce proste zasiahnuť. Ale musí to prísť, inak sa to nevyrieši. Ja verím, že to príde. Ďakujem veľmi pekne. Váš názor je aký? Ten názor je taký, že samozrejme spoločnosť bez akejkoľvek korupcie alebo s nulovou korupciou je nerealistická, lebo ľudia sú hriešní a ľudia žijú v nejakom prostredí, ktoré ich nejakým spôsobom formuje a hodnotové nastavenie spoločnosti, ale aj rodiny je také, že v spoločnosti sú cenení nie ľudia, ktorí vedia spoločnosti dať, ale ktorí vedia od nej čo najviac získať. 90. roky založili v podstate ten étos toho úspechu, ktorý sa ukázal, že dneska máme prostoduchú smotánku. To sú tí úspešní ľudia dnešnej doby, ktorí sa pretrčajú v médiách a majú veľmi ploché a prázdne vyjadrenia, ale to je etalón úspešnosti. Kto čo má niečo, kto čo dokáže.
Dnes je situácia taká, že ono sa to vyvíja. Už sa nekradne tak bagrom a hrubozrno ako v 90. rokoch, ale vtedy vznikli základy dneška, vtedy vznikli základy dnešných oligarchov, vtedy prišlo to prepojenie ekonomickej a politickej a mediálnej moci. A toto dneska nejakým spôsobom vzájomne, je to také triáda, ktorá drží a preto je to veľký problém. Samozrejme vzniká aj protitlak mediálny. Je fakt, že dneska žiadna veľká ryba ešte nebola odsúdená, ale rozkrytie mediálne, žurnalistické, investigatívne je. Tí ľudia sú minimálne pod mediálnym pranierom, sú pomenovaní a nie sú až takí hrdinovia, nie je nedotknuteľnosť. Dneska aj tí najbohatší boli v defenzíve, ukázalo sa, že všetko im nepatrí, že začína sa spoločnosť preformátovávať, že už nie je ochotná tolerovať čokoľvek. Áno, musí nastať zmena, otázka je kedy a ako. Možno nie od politikov, ale aj od vážnych generálnych prokurátorov alebo vyšších prokurátorov v Čechách. Vlastne túto revolúciu urobila pani Bradáčová, vyššia štátna, teda štátna zástupkyňa z vrchného štátneho zastupiteľstva. My takých prokurátorov, ani takých kátaných alebo nejakých iných policajtov odvážnych nemáme, ale skôr alebo neskôr prídu. To znamená, že z týchto, by som povedal, kruhov možno čakáme na odvážneho ministra vnútra, ministra spravodlivosti, ktorý nastavia systém tak, že už nebude to také jednoduché a hlavne bude tu Damoklov meč, že kedykoľvek môže zazvoniť zvonec a rozprávky bude koniec. Možno je to otázka 3, možno 5, možno 10 rokov, ale myslím si, že ten trend je. No a aj tak v dokonalej spoločnosti žiť nebudeme, ale budeme žiť v spoločnosti, kde moc bude limitovaná a beztrestnosť nebude axiomou, ktorá dneska v podstate funguje. Ja to, čo ste povedali, by som si takisto veľmi želal, ale dovolím si ešte povedať ja nejaké svoje myšlienky. Súhlasím absolútne s tým a myslím si, že všetci sa zhodneme, že ryba smrdí od hlavy. To není o čom diskutovať. Je to nielen porekadlo, ale stará pravda a v prenesenom slova zmysle vieme, čo to znamená. Ale osobne si myslím jednu veľmi podstatnú a dôležitú vec, že musíme zabrániť predovšetkým, a tým by som chcel teda osloviť aj vás, aj tých, ktorí budú túto našu diskusiu pozerať, musíme zabrániť tomu, aby vznikali ďalšie a ďalšie kluby, ďalšie a ďalšie spolky na systéme mafií, a to je jedno z akej oblasti, ktoré budú takým spôsobom si udržiavať svoju moc, že jednoducho neprenikne medzi nich nikto. A toto sa bohužiaľ deje. Keď niečo privatizovať, vznikajú takéto mafie, ktoré si privatizujú ľudskú prácu, ktoré si privatizujú ľudské osudy na Slovensku, a ktoré začínajú prikazovať už niečo úplne iné. Pretože už ako keby boli, ako voľakedajší zemepáni alebo hradní páni, majú určitý okruh ľudí. Keď nebudete toto robiť, nedostanete zamestnanie. Budete vyhodení z práce. Nebudete mať žiadne istoty. Budú ohrozené vaše rodiny a tak ďalej a tak ďalej. Ja nechcem menovať tie skupiny, pretože my vieme všetci, ktoré sú to skupiny. To sú skupiny tie, ktoré držia určitým spôsobom nejakú moc v rukách v oblasti súdnictva, v oblasti teda samozrejme celej právnej, aj v oblasti súdnictva, v oblasti advokácie, v oblasti napríklad vyšších územných celkov a určitých spolkov, ktoré začínajú alebo vznikali dlho a vznikajú ešte stále, aj keď sa určitým spôsobom tam snaží niekto toto narúšať. A vlastne tí, ktorí si myslia, že ako náhle, keď ich niekto zvolil, že majú neobmedzenú moc. A toto jednoducho, k tomuto treba urobiť koniec. A toto je to, a súhlasím absolútne s vami, že keď bude veľká ryba, keď budú veľké ryby odsúdené za korupciu a za, by som povedal, činnosť, ktorá je proti morálke, proti majetku a proti štátu a proti všetkému tomu, čo by mal slušný štát hájiť, tak tým pádom môže nastať zlom. Poviem len jeden príklad, hoci nerád by som s tým končil, ale všetci poznáme rôzne filmy aj zo zahraničia. Viete, v akom stave prebral napríklad Ruskú federáciu Putin od Jelcina. A ten, ale samozrejme je tam úplne iný systém, pretože je tam prezidentský systém. Hej? A ten sa vyjadril napríklad v tomto poslednom dokumente, ktorý natočil s Oliverom Stoneom, sa vyjadril, keď sa ho pýtal na korupciu.
že prečo teda všetkým tým oligarchom nezobral ten majetok, alebo prečo im neodobral tie majetky. A on povedal jednu záležitosť a myslím si, že to poviem správne, tak ako to povedal on. Tí, ktorí prišli svojou prácou k tomu majetku a k tým financiám, aspoň bolo vidieť, že pracovali, ktorí neprišli takým spôsobom, že im to spadlo z neba, alebo že im to niekto dohodil z titulu moci, tých som nechal žiť. Ale museli samozrejme odvádzať určité daňové povinnosti a určité percentá a niečo samozrejme vrátiť a tým sme volačo nechali. Ale tí, ktorí došli k tomu majetku takým spôsobom, že jednoducho im to rovno spadlo z neba, takže jednoducho to získali podvodom, tým sme zobrali všetko. Toto je systém, ktorý bol nastavený v Ruskej federácii. U nás sú iné zákony, je iný systém, ale ako príklad by to mohlo samozrejme slúžiť za dodržania všetkých zákonov bez toho, aby išlo o určitým spôsobom o revanš. Lebo nikto nehovorí o nejakom revanši takom, že teraz sa budú títo ľudia strieľať, ako boli tendencie, a to možno aj viete, po 89. roku, kedy určitá skupina ľudí, ktorá sa grupovala okolo VPN, mala záujem likvidovať, aj fyzicky likvidovať ľudí, ktorí robili nejakú paseku v 50. rokoch. Kto tam zasiahol vtedy a ako, to je možno už téma na inú debatu. Dovolte mi, páni, aby som vám ešte raz poďakoval za účasť v našom diskusnom klube. Som veľmi rád, že ste vyslovili otvorené a priamo svoje názory a myslím si, že takéto diskusné kluby sa stanú našou tradíciou a kedykoľvek v budúcnosti, pokiaľ bude nejaká závažná aktuálna téma, ktorou sa budete chcieť aj vy zaoberať, vás rád v tomto diskusnom klube privítam. Ďakujem vám ešte raz veľmi pekne a želám príjemný večer. Do počutia, dovidenia. Ďakujem.